Cajtra je európskym jazykom. Vyrobte si na zajtra niečo, aby si mi to mohli pekne predstaviť. Ja viem. No čo máš? Cajtra by som vám priniesla taký ako po väčšom. No, to je krásne. Chválim ťa. Ďakujem. A čo ty, čo si vyrobila? No, ja vám to priniesla. Dobre, tak cajtra niečo tu má. Žiaci, chýba niekto? Hej, ale pán Štelka, prepašte, že nočkám, ale to som si darovala. No tak ukážte mi, čo ste vyrobili. Ja som vyrobila tak túto vlajku. To je nádherné. A ty, čo si vyrobila? Ide. Fíha, to som teda nečakala. Na to si zaslúžiš jednotku. European Language Day is celebrated today.